Milí priatelia, mám tu dve super správy. Tou prvou je, že opäť môžem behať. A tou druhou je to, že chystáme mimoriadnu výzvu pre Mary's Mills už o necelé 3 mesiace v Krakove. A to 5. a 6. apríla sa pokúsime zabehnúť 100 km pre Mary's Mills. Samozrejme, že nebudem bežať sám. Ja som si vybral večerný 10-kilometrový beh, by som trochu urobil obhliadku tráte pre tých, ktorí pôjdu ten nasledujúci deň na maratón. Takže takto spoločne budeme chcieť zabehnúť čo najviac kilometrov. Teším sa na stretnutie s tými, ktorí sa pridajú do tohto behu a potom ostatných pozývam už teraz na podporu tejto našej výzvy.